Takže v poslednom zápase druhej top ligy skupiny B, skupiny C, Olympic zdolal 5-1 EUBU Legends. 7 zápasov, ani jedna prehra. Na zisku na konte 19 bodov, takže asi myslím, že spokojnosť. My musíme byť veľmi spokojní, určite aj sme celý tým spokojní. A nevedeli sme, čo môžeme čakať od druhej ligy. Súťaž sa každý rok dramatizuje, hrajú tu kvalitnejšie týmy a sami sme nečakali asi takýto bodový zisk. Že nás to teší. Pred nadstavbou máte 5 bodový zisk pred druhým. Myslím si, že to je celkom slušný bodový zisk, takže asi plány, respektíve s veľkým optimizmom viete do nadstavby. Našim cieľom je určite bojovať o prvé miesto a myslím si, že neboli by sme správny futbalový tým, keď sme povedali, že ideme to vypustiť a máme kalkuláciu, vieme, že stačí nám 2 zápasy vyhrať, aby sme skončili na prvom mieste a to bude náš cieľ a snaha. Takže už v najbližšom zápase asi jasný cieľ získal v 3 bodov. Myslím si, že je to samozrejme a určite sa chceme vrátiť do tej prvej ligy, kde sme pôsobili 3 sezóny. Je to náš prvoradý cieľ. Ďakujem a veľa šťastia. Ďakujem. V poslednom zápase skupiny C druhej top ligy EUBU Legends prehrála 5-1 proti prvému Olympiku. Ako hodnotíš tento zápas, Patrik? Super bol značne lepší. Nemám sa na čo vyhovárať. Viac menej, prvý polčas ste prehrali 2-1. V druhom možnosti aj mali trošku optickú prevahu, ale super, by som povedal, dokonal tak profesorsky bránil a trestal asi každú vašu chybičku. V protiútokoch dali 3 góly a vy ste šance aj mali, len tá si efektivita v zakončení dnes trošku zlyhala. Áno, bránka na druhej strane bol výborný, takže musím pogratulovať ešte raz. Bol výborný, predpokladám, že, alebo dúfam, že sa stanú do prvej ligy, alebo kvalitu na to majú. Nás teší osobne, že nehráme v tej druhej skupine o vypadnutie, takže my sme radi, že sme na štvrtom mieste. To znamená, legendy si zahrajú prvú štvorku. Aké sú plány? Hre ešte 9 bodov, plány EUBA sú aké? No, užiť si, zahrať sa a ja si myslím a hlavne zraniť sa a uvidíme budúci rok. Dobre, ďakujem vám, veľa šťastia.